Po uvoľnení opatrení počas bohoslúžieb sa rozhodli viaceré farnosti usporiadať slávnosť prvého svätého prijímania. Eucharistiu prvýkrát prijali aj deti vo farnosti Lučenec Rúbanisko. Slávnostnú svätú omšu slúžili vo farskom kostole Krista Kráľa. Počas liturgie pristúpilo ku sviatosti Eucharistie 11 detí. Je to vždy veľká udalosť, keď deti prijmú Pána Ježiša do svojho srdca, pretože za tým je minimálne ročná príprava, samozrejme aj svedectvo rodičov a blízkych, ale je to taká korunovácia istej etapy a začiatok novej, pričom vlastne Pán Ježiš v každom katolíckom kostole je prítomný vo svetostánku, zatiaľ čo práve vo svetom prijímaní tak človek viac prežíva, tak uvedomuje, že zo srdiečok detí sa stáva svetostánok a to rozposlanie potom idte v mene Božom na záver svetej omše je práve choďte a zaneste Krista do tohto sveta. Prípravu na prijatie sviatosti deti absolvovali počas farských katechéz. Skôr išlo o to, aby boli na svätej omši, aby videli, že v tom hľadaní Pána Ježiša nie sú sami, že sú ľudia, ktorí naozaj aj vo vyššom veku sa mu otvárajú, že vyznávajú tú istú vieru a že Ježiša prijímajú. Chcem sa dneska poďakovať pánovi farárovi, že nás pripravil na prvé sväté prijímanie. Počas svätej omše som sa modlila, aby táto sviatosť dopadla veľmi dobre. Počas svätej omše som ďakovala za každý jeden deň, odkedy máme dcérku. Dosť to človek prežíva aj citovo, lebo sa o to dotýka. Je to vlastne jeho dieťa a tá viera naozaj má svoju hĺbku. Fakt to naozaj prežíva tak, jednoducho ani slzy si nevie odpustiť v takýchto chvíľach.